Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, milí hostia, priatelia. Moje meno je Tereza Tomešová a ja vás ako predsednička Slovenskej výtvarnej únie vítam v našich priestoroch v Umelke, Centre moderného umenia a komunity, budove, ktorá už čoskoro oslávi 100 rokov. Nachádzame sa vo veľkej sále galérie Umelka a dnes večer je mi cťou otvárať túto finisáž výstavy fotografií pre mňa a možno aj viacerých našich návštevníkov z trochu netradičného prostredia, ale pre mnohých z nás o to zaujímavejšiu. Ja som veľmi rada, že môžem dnes večer privítať autora výstavy, pána Braňa Herchla. A taktiež kurátora Ľubomíra Mozu. No a ja už nebudem dlho rozprávať a rovno aj odovzdám ďalej slovo pánovi kurátorovi, aby nám povedal o tejto výstave viac. Ďakujem. Milí hostia, vítajte. Hneď úvodom začnem takým obdivom, takým úžasom. Predstavte si, v dnešnej dobe, ktorú žijeme všetci, či už tak, alebo tak, ale žijeme, už sme tu, existujeme v nej. A v dnešnej dobe, keď sa výstavy robia tak aj tak a všelijako a stále sa píše na sociálnych sieťach a v televízii o škandáloch, o takom a toto nie je umenie, nikto sa nezamyslí tak a tak a odrazu príde Braňo a spolu so mnou a vymyslíme jednu obyčajnú krásnu výstavu v obyčajnom klasickom, ale skutočne klasickom inštalačnom pôsobení, ako to vidíte, bez príkras, bez násilných nejakých soklov so sochami alebo s niečím. Jednoducho výstavu, ako sa robili, ale aj robia, aj budú robiť celý život. Výstavu, ktorá má svoje poslanie a ktorá človeka, či už mladého, staršieho, v každom prípade prekvapí. Prekvapí tým, čo prináša. Prekvapí čiernou farbou, jednoducho ČB, fotografia, poznáme všetci, ale prekvapí tou krásou farby, farebnosť. Kolor v bani, to je niečo úžasné. Každý si myslí, tam je len tma a zašpinené uhly tváre baníkov a pravda nie je ten. Život pod zemou je taký krásny, možno poviem, a zase možno, ako ten život na zemi. Ako pre koho a ako kedy. Táto výstava reprezentuje pomerne peknom, hodnotovom výbere obrazy autora Braňa Herchla, tak ako cítil a videl reportáž. Je to reportáž z bane, ktorá končila a ktorá už nejestvuje. Je to reportáž z poslednej bane, ale pozor. Viete, reportážnu výstavu, reportážne fotografie urobiť, relatívne to by vedelo mnoho ďalších ľudí, aj menších odborníkov, ale táto výstava má jeden veľký prídavok, ktorý je minimálne polovične významný ako ten prvý, a to je umeleckosť a tvorivosť. Práve to, že sa pozrie do bane na ľudí, nie v tom klasickom, oslavnom, ako sa ľudia objímajú, usmievajú a podobne. Pozrie sa na baňu ako na živý organizmus, prepletený s uhlím, so svetlom, s novými alebo starými strojmi, s históriou, ktorá je, a samozrejme s ľuďmi, ktorí ju oživujú a ktorí jej dávali tie stáročia charakter. Veľmi sa mi to páči, veľmi. Ono, netreba sa stále pozerať iba na klasické zábery, ktoré poznáme, alebo ktoré si robíme sami, ale fascinujú ma niekedy roztrhané plagáty z minulých 10 ročí, fascinujú ma pohľad na topánky so švorkami, fascinuje ma hocičo, čo sa vymýka tomu štandardnému kompozičnému prístupu a objavuje niečo nové a objavuje krásne. Chcel by som o tom rozprávať viac a viac, ale viem, že na vernisáži sa to nedarí, alebo nedá, lebo vernisáž je v podstate vernisážou, oslavnou vernisážou niečoho, s čím sa tu stretávame. Ale chcel by som zdôrazniť, že tá výstava, ktorú tu dnes vidíte a ku ktorej sa možno ešte niekoľko dní dá vrátiť, táto výstava priniesla do sveta, do toho nášho sveta, ktorý žijeme, nielen kus nostalgie a spomienok, ale priniesla ten veľký otáznik, na čo sme tu a prečo.
malo vôbec zmysel to, čo kedysi ľudia robili? Bude to mať zmysel pre budúcnosť? Vrátime sa niekedy k tomu? Ako to bude? Je to spústa otázok, ktoré nie sú len o filozofii, ale o tom dnešku. Veľa ľudí vlastne, vy všetci sa pýtate, ako dnes, ako bude a podobne. Je to myšlienka, veľká myšlienka celého výstavného konceptu. Ako? Odpoveď na to poviete vy, iní. Každý iný. A preto je táto výstava, ktorá trochu uzemní. Postaví viac na nohy človeka a naznačí mu, nepovie, nikto nevie presne povedať, ani moje reči nie sú presne záväzné, za ktorými by som si stál, lebo v podstate všetko vo svete je relatívne a názorový prístup toho človeka podľa jeho vzdelania, prístupu a tak ďalej. Ale táto výstava dá aspoň podnet na zamyslenie, podnet na tú ideu, ktorá je veľmi potrebná a veľmi živá. Oplatí sa žiť. Lebo aj baníci to hovoria. Vážený, život je krásny. Ďakujem za pozornosť. Vážení, život je normálny, ako táto
každý z nás ho vie vidieť a žiť inak. Dovolte, Branislav Herchl, ku mne! Príjemný dobrý deň, milé dámy, vážení páni. Možno nič som si nepripravil, ja som nie tým, že by som si niečo dopredu pripravoval, skôr len tak spontánne. Ale samotné uvítanie dobrý deň asi nepríde v tejto téme vhodné a myslím si, že bolo mi to aj dosť jasne naznačené, keď som vstupoval do bane. Tam sa zdraví zdar Boh, takže všetkým vám prítomným zdar Boh. Svätá Barbora, ktorá je patronka všetkých hutníkov a baníkov, si myslím, že tento pozdrav si veľmi cení. Medzi baníkmi je veľmi preferovaný, aspoň bol a myslím si, že aj stále bude. Čo sa týka výstavy, veľmi pekne ďakujem, že ste si našli priestor. V súčasnej dobe každý sme zaneprázdnení a tak ďalej, takže som veľmi milo prekvapený, že ste prišli v takomto počte a verím, že si pozriete výstavu a niečo si odnesiete v rámci z toho umeleckého pohľadu, fotografie ako takej. Prečo téma? Veľakrát mi sa ľudia pýtali, že prečo zrovna Báňa. Pamätám si, možno som mal 12-13 rokov v 7. triede, keď prišli k nám na základnú školu, taká osveta bánikov. Veľmi dobre si to pamätám, že prišli z Ostravy. A robili taký nejaký do budúcna, nemôžem povedať, že nábor, alebo nejaký len taký prieskum v rámci ľudí, v rámci detí, aký majú vlastne vtedy na to pohľad a tak ďalej, či by takéto niečo v živote chceli robiť. Priznám sa, pre mňa to bola téma úplne ťažká, neprípustná, nič mi nehovoriaca. A rokmi, keď som sa zamyslel nad tým, fotografujem veľmi rád ľudí, fotografujem starých ľudí, fotografujem prírodu a tak ďalej, okrem teda komerčných záležitostí, niečo musíme žiť samozrejme, tak prišla do témy aj baníctvo a baňa ako taká. A vtedy som si vlastne uvedomil, že to máme všetci v rodine, že môj krstný otec bol baník a takisto zasa ďalší pán z rodiny je tu baník. A tak som si povedal, že prečo ešte nezachytiť v takomto krásnom duchu tých ľudí tou ťažkou prácou, tak som sa odhodlal na toto. Vznikli tie obrazy, možno vtedy, keď začínala nejak korona a bolo to veľmi ťažké sa dostať. Boli to možno prvé dni, kedy sa nám vlastne podarilo zostúpiť dole a svojím spôsobom sfárať, ako sa povie. Pre mňa to bolo veľmi ťažké, keď sa ma tu na Janko spýtal, že nemáš nejakú klaustrofóbiu alebo niečo, že určite nie, že pôjdem veľmi rád dolu. No ale sfárali sme 200 či 300 metrov dolu a nasadli sme do vláčiku v Báne Novákoch a prešli sme sa 2 kilometre v tom vláčiku, v tom podzemí, ktorý môžem povedať je vyslovene ako taký ementál. A vtedy mi začalo byť veľmi, aby som našiel taký nejaký termín, diskomfortne. A som si uvedomil, že keď mi dojde zle alebo čo, že akým spôsobom sa dá dostať hore. Bolo mi povedané, že nijak, že musíš vydržať. Takže prešli sme si to, aké sme vystúpili po 2 kilometroch, tak som sa ešte vrátil k rôznym takým priestorom, kde sú rôzne veci nafotené, ako je tu sklad výbušnín a rôzne veci a že tu nekončíme, my ideme ešte dolu, že kam. Tak sme išli ešte dolu 2 kilometre, pešo samozrejme popri dopravnom páse a mal som čo robiť, že kým som zišiel s tými statívmi a svetlami dolu. No a nechcem dlho rozprávať, ale tie zážitky boli pre mňa silné a keď mi bolo povedané, že držte si uši, ide výbuch, čo už teraz môžem povedať, že som si ho zažil, tak som 3 minúty nepočul, minútu nedýchal a nevedel som, či si mám strážiť fotoaparáty, ktoré boli v takých igelitových vreckách zabalené. A nafotili sme teda toto, čo tu vidíme. Bolo tých fotografií veľmi veľa a veľmi pekne ďakujem Ľubovi Mozovi, kurátorovi, že sme vlastne takýto nejaký prierez z toho vybrali a zišlo to vlastne na svet sveta, takže že čo tu vidíte. Nechcem dlho rozprávať, prajem vám kultúrny zážitok z výstavy fotografií, prezrite si to, ale ešte by som veľmi rád odovzdal nejaké poďakovania. V prvom rade, Janko, poď aj ty, poď trošku povedať k tomu, tej našej ceste, že si mi
umožnil vlastne zostup do tej bani. Janko Vrecko. Pekný deň vám prajem. No, v prvom rade ospravedlňujeme sa mi asi triasť hlas, lebo bije mi srdce horšie, ako keď som bol v bani, nie som zvyknutý rozprávať pred toľkými ľuďmi. Raz prišiel Baňo do Prievidze a o obývačke sme sa o tom bavili, že by sa ísť do bane a hovorím, že ak bude výročie, nejaké fotky, tak sa to je nie také jednoduché, to treba milión povolení cez riaditeľa a tak. Tak skrátka bol tej bani a v prvom rade by som sa chcel poďakovať Braňovi, lebo zvládol to bravúrne, 2 dní bol v Novákoch medzi nami, porozprával sa s chlapcami. Keď ide do bane človek, ktorý tam nechodí, má strach, nevie, čo môže od toho očakávať, ale fakt Braňo to super zvládol. Pán kurátor povedal, že baňa je krásna ale pre fotografa veľmi náročná, pretože je tam spustu prachu a vlhkosť. A potom, viete, ten prach na ten objektív, to aby ste to, skrátka, keď sme prišli domov, tak Braňo, preboha Janči, veď tu mám objektívy no ale Braňo, už sme boli tam, už sa prašilo, už sa to nedalo nejako zmeniť. Tak potom 2 hodiny čistil doma u mňa objektívy a všetko od prachu a tak. Takže bolo to také. No a chcem sa poďakovať za spolok priateľov Bane Nováky a chlapcov z Novák z Bane. V prvom rade Braňo tebe, že si to zorganizoval, aj vôbec túto výstavu. Pánovi kurátorovi taktiež ďakujeme za všetko, čo ste tu spravili. Všetkým ľuďom, ktorí sa podielali na tejto výstave, či svojimi rukami alebo sponzorsky, my, Banici, vám ďakujeme, že ste si na nás spomenuli. A všetkým vám ďakujem a ďakujem vám, Banickým, zdar Boh. A ešte by som chcel poprosiť Janka Mačkaja, on chce tiež niečo Braňu ešte povedať. Bude tomu minúť. Priatelia, zdar Boh. A ja som nie naučený rozprávať, ale klobúk dole. Baňa Nováky sú už históriu. Od roku 1940 do roku 2023 bolo vyťažených 93 340 000 tón hnedého uhlia. Väčšina, 99% išlo do elektrárny v Novákoch a rástol slovenský priemysel. Sme história a táto história bola Braňom zväčšená. Za to všetko ozaj veľká vďaka. My sme nositelia, by som povedal, už histórie spolupriateľov Bane Nováky. Braňo nám tu napomáha. A pri tejto príležitosti dovolím si, dámy moji, poďte sem. Janko, podrž mi fokoš. Neviem, či sa ti, Braňo, podarilo pri tej tvojej namáhavej práci v bani uchmatnúť si kúsok nováckého. Asi nie, ale my sme posledné šmajzli, po slovensky ukradli, s venovaním pre teba. Čo by sme to boli za baníkov, keby sme mu nedonesli banícke pálenky, aby ten zrak, ten jeho kúkuč mal dobré ciele, aby boli tie fotky také, aké sú tie naše. Ďakujem. Ďakujeme vám všetkým, majte sa pekne, zdar Boh. Nemám slov. Ďakujem krásne, s týmto som ja vôbec nepočítal. Pre mňa je veľkou cťou, že ste všetci prišli, že ste si našli tento priestor v týchto nádherných uniformách a som úplne bez slov. Takže veľké vďaka v prvom rade vám. No a v neposlednom rade všetko, čo tu teraz vidíme, muselo predchádzať nejakým veciam a ja by som sa chcel veľmi pekne poďakovať rodine
Michalákovým, že mi toto bolo umožnené. Ďakujem krásne. Ešte mi dovolte poďakovanie jedno. Takže ďakujem vám krásne, prajem vám pekný ešte zvyšok dňa, príjemný kultúrny zážitok a je mi cťou a potešením.